Ahoj, levice. Ahoj. Som na vás hrdý. Naposledy, keď som robil revolúciu v leviciach, tak ma zatkli, lebo som roznášal letáky. Celú noc ma vyšetrovali, ale tú revolúciu sme vyhrali. Vyhrali sme ju, pretože sa jej zúčastnilo strašne veľa ľudí bolo na ulici, veľa mladých ľudí bolo. Ja som tú slobodu, ktorú sme si vybudovali, ktorú sme si vybojovali, využil tak, že som sa venoval tomu, čo viem, čo robím rád a na čo mám talent. 27 rokov vydávam knižky, o ktorých sa komunistom ani nesnívalo. A teraz s nimi chodím po Európe s ich prekladmi a verím, že slovenská literatúra je to najlepšie, čomu môžem venovať svoj život. Doniesol som si aj mnemotechnickú pomôcku. Teraz sme sa stretli kvôli tomuto logu. Pretože dvojkríž sa zmenil na dva kríže. A kým nebude vyšetrená vražda investigatívneho novinára a družky jeho, tak dovtedy vyhlasujem toto za erb Slovenskej republiky. Treba vyšetriť celú kauzu. Treba vyšetriť všetkých, o ktorých písal Ján Kuciak. A verím, že v policajnom zbore a medzi prokurátormi sa nájde dosť poctivých, spravodlivých, ktorí to dotiahnu do konca a nebudú bábkami v rukách politikov, ako je to doteraz. Vyšetriť! Dovolte ešte jednu paralelu s nežnou revolúciou. Nemusíme sa báť. Fica sme už porazili dvakrát. Prvýkrát počas nežnej revolúcie, keď sme zosadili komunistickú stranu Československa, ktorej bol tento človek členom. A druhýkrát sme ho zosadili včera, v roku 2018, pretože sme ho zbavili jeho hračky. My nie sme jeho bábkami. Zosadili sme ho tým, že sme boli na uliciach, tým, že ste vy tu, tým, že sme vo všetkých mestách. A keď si dobre pamätáte, počas nežnej revolúcie sa komunistická strana Československa snažila urobiť niečo obdobné, čo terajší bývalý premiér Slovenskej republiky. Pretože ústredný výbor komunistickej strany Československa vymenil Milouša Jakeša za jak sa volal ten blb? Za Karla Urbánka. Už si nespomínam ani jeho meno, pretože je to no name. Urobili tú istú fintu, čo teraz, pretože Fico dosadil svoju bábku. Je to bábková vláda! Som strašne hrdý, že ste tu. Táto revolúcia je tu kvôli mladým ľuďom. Ja som mal 25 rokov a bol som v uliciach. Obzrite sa okolo seba, pozrite sa na tribúnu, vypočujte si hlasy. Tuto sme kvôli našim budúcim generáciám, kvôli našim deťom. A keď som chodieval 30 rokov za Ivanom Kadlečíkom, tu nedaleko do Pukanca, tak vždy ma išiel vyprevadiť až ku dverám a hovoril len vydržať, vydržať. Tak a ja vám to odkazujem. Vydržať! Vydržať! Ahoj, levice!